No. Ale bo pán Hrnko sa k tomu vyjadril, Antonino Hrnko, a to, ak dovolíte, zacitujem, lebo podľa mňa to stojí za pozornosť. Človek, ktorý dosiahol vrchol v politike, by už mal zostať na tom vrchole a neznižovať sa nižšie, pretože jednoducho, keď som dosiahol vrchol, mal by som byť spokojný s tým vrcholom. Ale neviem, či hovorím. To je už také kapitánske, že? To bolo o sexe? Také univerzálne použitie. Toto je také kapitánske už, nie? To už je ťažko. Začína sa tesne približovať. Je to vrcholové toto, no.